Jo, strašky, to je poznané Flash, dneska budeme na GTA San Andreas. Na športovom aute budeme robiť stunty. A na kolotoče ideme teraz. A ideme na kolotoče. Dúfam, sa vám to bude páčiť a budeme radi za lajky, odbery a čauke. No, a ideme kamerovať, takže Nech sa páči, mne sa páči naše športové autičko. Daj si mapu a daj si cestu, či to vezme z pamäť. Jak som buchnul moje športové auto. Daj si mapu. Už som si dal na mapu. Už to mám. To mám nachystané. Bo tam mám môj dom. Takže pri mojom dome sú kolotoče. Parkni tento šporťak niekde. Pozerajte, cice. Dievčata. Čo sa ti nezdá na mojom aute? Čo utekáš? Čo utekáš? Aj ty, čo utekáš? Krava. Aj ty, čo pán Buchetán? Ja na teba si zoberiem lepšiu zbraň. O, money. Polícajtu, na to sa nechaj. Kvôli tebe som si auto. Dobre sme sa zabavili však. Prejdeme cez hrace, že? Prečo sme sa tam zabavili? Horí mi auto. Ideme do môjho domu. Poďme takto. Musíme sa dostať. Auto.